Máme cyklomost za 4 milióny eur, ale na tejto zastávke na Zvolenskej ceste nemáme ani poriadnu dlažbu a vlastne tu nie je ani prechod prechodcov. A prebehnem. Keď premýšľam nad malými vylepšeniami v meste, tak mi nedá, aby som sa nepristavil pri takomto detaile. Som na Zvolenskej ceste, tu je zastávka mestskej hromadnej dopravy, ktorá má v podstate aj nejaké bezpečnostné prvky. Avšak, keď prejdem na druhú stranu, kde je zastávka opačným smerom, tak zistím, že tu vlastne nie je ani poriadna dlažba, nie sú tu bezpečnostné prvky, je tu síce odstavník, ale keď vystúpim z autobusu, tak tu nikde nie je žiadny prechod prechodcov, takže zostanem tu a čakám ako na Božie spasenie. A tu na Zvolenskej je ďalšia takáto zastávka, ktorá takisto na opačnej strane. Dalo by sa to riešiť tak, že urobím odstavníky pre obe zastávky, ktoré budú v zmysle normy od seba vzdialené, tak ako majú byť. A urobím medzi nimi prechod prechodcov a ešte mi to aj zretarduje dopravu, takže to riešenie bude veľmi osožné. Práve takéto detaily robia mesto v konečnom dôsledku príjemnejším. Čo poviete?